Vážené dámy, vážení páni, tieto dvojdnové slávnosti sa niesli v duchu 90. výročia a celé to 90. výročie musel niekto, ako sa hovorí, organizovať, niesť to na pleciach. A toto jedno veľké ďakujem by som chcel povedať Ľubovi a symbolicky mu dať darček. Podotýkam, že to je v mene mojom a špačínskych hasičov. Ja veľmi pekne ďakujem starostovi obce, ale aj všetkým tým našim chalaniskom, ktorí sa tam nádrli jak kone na tej hasičskej zbrojnici. Sice financoval materiál starosta, ale my sme pracovali jak hodinky. Pár vecí nám museli odborníci s firiem spraviť a týmto chcem poďakovať a všetkým sponzorom ešte raz, čo boli ochotní pomôcť špačínskym hasičom, aby sme toto podujatie uskutočnili a dovedli do toho daného konca. Pristupujeme k vyhodnoteniu tejto súťaže, ktorá bola jedným hlavným takým ťahákom na tejto oslave. Mali sme tu 3 kategórie: žiakov, ženy a mužov. Poprosím, ktoré budem čítať, aby vystúpili velitelia, ale ešte skorej odovzdávam ako symbol vďaky Ríšovi Janščákovi pri tejto príležitosti ďakovný list za to, že tú hasičskú striekačku prepasoval. Sami vidíte, že funguje stále. Ale už som mu včera hovoril, keď to nebude fungovať, chlapče, nechod na ihrisko. Takže náka, fakt, zaslúžite. A ešte raz mu ďakujem. Kategória žiaci. Smolenice, 5. miesto. Suchá nad Parnou, 4. miesto. Tretie miesto Vúčany. Druhé miesto Špačince. A prvé miesto, klasika, Zeleneč, dievčatá. Šikovné to dievky. Musíme ich ako zaangažovať do Špačinice. Zeleneč 1481, Špačince 1697 a Bučany 2135. A nakoľko táto kategória žiacka bude odmenená aj sladkou odmenou, takže poprosím tu na prevziať ešte jednu posilu. V ženskej kategórii boli bedružstva, takže poprosím druhé miesto Zeleneč, došlo v Zámene a prvé miesto Špačince. Tie časy boli na prvom mieste 1997 a 22-23 mal Zeleneč. Gratulujeme. Kategória mužov, 14. miesto Dobrá voda, časom 33,86. 13. miesto Bučany 2, 18,42. Manželce 13, 22,17. Ja si odišiel už preč Chlanska. Takže 12. miesto Horná Krupa, tá odišla takisto, potrebuje ten fotbalist hrať. 11. miesto Dolná Krupa, 19,63. 10. miesto Dolné Dubové s časom 18,84.
9. miesto Lučany 1, 18,59. Už sa dočkali chlapci. Ďakujem, poprosím potlesk. Surovce, časom 18,46. 7. miesto Lučany 2, s časom 18,42. To sú rivali, to je prúpej, tak 10 sekundy medzi sebou. 6. Košolná, výsledný čas Košolnej 18,20. 5. miesto Špačince 2, 17,85 a 4. Suchá nad Trnavou s časom 17,36. Tretie miesto Katlovce 17,07. Druhé miesto Špačince jednotka 16,59. A prvé miesto Zeleneč s časom 15,85. Takže ďakujem vám ešte raz všetkým, ktorí ste boli ochotní prísť a spoločne s nami sa podeliť o tieto oslavy 90. výročia. Prajem vám šťastný návrat domov hlavne, aby sa vám nikomu nič nestalo. A ešte raz ďakujem vám, súťažiacim, ďakujem vám, hosťom a tu na divákom špačinským za to, že nás prišli aspoň takto podporiť. A celkom dobrej sile, keď to aj pršalo, takže bohužiaľ to počasie nevyšlo. Odovzdáme ešte na záver slovo starostovi, nech sa to rozpustí. Ľubo povedal prakticky všetko, takže príjemný zbytok dňa vám prajem. Ďakujem a na pohľad svojich veliteľov letel rozchod.